Akože vážne, teraz mesiac aj pol nešla a ona na prvú šupu skočí. Fú. Ideme sa na to pozrieť. Tu nám dymí, asi nejaké tepnenie. Ideme pozrieť dole. Chvála Bohu, nie klapka. Toto je pravdepodobne, že sa pečie, alebo teda horí olej, čo naklapkal trošičku z karburátora. Mať. Ideme si trošku pomôcť na nej.